Je piatok 21. augusta, začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Rýchly pohľad na najnovšie údaje. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 618 ľudí, z nich 169 malo pozitívne výsledky. Na respirátoroch je momentálne 52 pacientov a bohužiaľ traja zomreli. Kultúrne podujatia sa môžu v Srbsku opäť organizovať od pondelka. Na dnešnej schôdzi tak rozhodli členovia krízového štábu, ktorí rokovali o podmienkach opätovného otvorenia kín, divadiel a organizovania koncertov. Epidemiologička Daria Kisičová-Tepavčevičová spresnila, že je povolené zhromaždenie do 500 ľudí s povinným nosením ochranných rúšok a bude potrebné dodržovať odstup 1,5 metra. Umelci, ktorí budú vystupovať bez rúšok či ochranných štítov, musia na začiatku sezóny absolvovať prehliadku a testovanie. Tiež sa odporúča bezkontaktná platba pri kúpe vstupeniek. Na letisku plukovníka pilota Milenka Pavloviča v Batajnici prebiehala dnes prezentácia zručnosti niektorých jednotiek srbskej armády. Svoju spôsobilosť predviedli jednotky pozemného vojska, vzdušných síl a protivzdušnej obrany, príslušníci 72. brigády špeciálnych operácií a 63. výsadkovej brigády. Prezident republiky a najvyšší veliteľ vojska Srbska Aleksandar Vučić sa pochvalne zmienil tak o vojakoch, ako aj o prezentovaných zbraniach domácej výroby, ktoré sa modernizujú a postupne dosahujú úroveň najsúčasnejších systémov na západe. Dodal, že sa tým nikomu nevyhrážame, len informujeme o maximálnej pripravenosti ochrániť svoju krajinu od prípadného agresora. Mestskí hotelieri dostanú priamu dotáciu od štátu vo výške 350 eur za každé lôžko a 150 eur na každú izbu. Je to nové a prvé opatrenie v tomto sektore zamerané na zmiernenie následkov epidémie. Ako povedal minister financií Siniša Mali, jedinou podmienkou použitia tejto štátnej pomoci je, že hotelieri do konca roka neprepustia viac ako 10% pracovníkov. Zdôraznil, že ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií do 10 dní verejní výzvu, v ktorej spresnia kritériá prihlášky. Zároveň prisľúbil, že peniaze získajú najneskôr do 1. októbrového týždňa. Ďalej vyjadril spokojnosť, že sa srbskí občania rozhodli stráviť letné dovolenky doma v krajine, čím sa naplnili kapacity hotelov v kúpeľoch, na horách a po dedinách. Ale kvôli absencii zahraničných hostí mestské hotely ostali prázdne. Preto sa štát rozhodol prvé takéto opatrenie nasmerovať práve mestským hotelierom. Pre ilustráciu, v Belehrade z celkových 115 hotelov je momentálne otvorených len 42 a kapacita je zaplnená iba na 10%. Dnes sa konalo konštitutívne zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom bol Ďorde Radinovič po tretíkrát zvolený za starostu obce a tento post bude zastávať ďalšie 4 roky. Jeho zástupkyňou sa stala Marina Savičová, diplomovaná manažérka v oblasti turizmu z Nových Bánoviec. Zhromaždenie obce má nového predsedu, respektíve predsedničku. Je ňou Nataša Mitičová, profesorka srbského jazyka a literatúry zo Starej Pazovy. Za týchto kandidátov hlasovala vládnuca koalícia, ktorú tvoria poslanci z listiny Aleksandar Vučić za našu decu, to je 37 poslancov, a Ivica Dačič SPSJS Dragan Markovič Palma, to je 5 poslancov. Z celkových 53 poslaneckých kresiel až na 42 kreslách zasadnú poslanci z týchto dvoch menovaných listín. Ďalších 11 miest bude patriť opozícii, a to traja poslanci z listiny skupina občanov Pokret za obštinu Nová Pazová, Anna Pejovič Stankovič, dvaja poslanci z listiny Zelená stránka Dušan Kandič, dvaja za skupinu občanov Podunavle a skupina občanov Izbor za našu obštinu Milan Turaňanin bude mať zastúpených troch poslancov, pričom Diana Vergašová z tejto listiny bude pôsobiť ako nezávislá poslankyňa. Ako zástupkyňa predsedničky zhromaždenia bola zvolená Daniela Krkičová, podnikateľka zo Starej Pazovy z listiny Ivica Dačič SPSJS Dragan Markovič Palma. Zvolení boli aj členovia obecnej rady a všetci novozvolení na záver zložili prísahu.
Intenzívnejšie práce na diaľnici na výjazde na Novú Pazovu, kde sa opravuje poškodený nadjazd, začali dnes a potrvajú do 30. novembra, oznámil verejný podnik Cesty Srbska. Z dôvodu zložitosti poškodenia nadjazdu sa koniec prác posúval z konca júla na koniec augusta a aktuálny termín je koniec novembra. Len v posledných dňoch prichádza na miesto vhodná veľká mechanizácia. Začiatkom budúceho týždňa sa RTV dozvie od kompetentných, prečo sa termín ukončenia prác takto oddialil a budeme vás informovať. Pripomíname, že k poškodeniu nadjazdu došlo 21. mája, keď popod prechádzal kamión s bagrom na prívese, hornou časťou narazil do nadjazdu a poškodil tri nosné piliere. V pracovnej zóne zo smeru Nový Sad Belehradca doprava presmerováva z ľavého jazdného pruhu do protismeru do pravého jazdného pruhu, kde je doprava obojsmerná. Stefan Subotič, 22-ročný mladík z Belegiša, bojuje so zákernou chorobou, ide o akútnu lymfoblastovú leukémiu a na jeho liečbu je potrebné do 25. augusta vyzbierať 40 000 eur, aby mohol po ožarovaní, ktoré absolvoval v Srbsku, pokračovať v liečení v nemeckom meste Flensburg. Všetci, ktorí majú záujem a ochotu pomôcť, môžu poslať SMS s obsahom 360 na číslo 3030 alebo môžu ľubovoľnú sumu poslať na účet 160 48 36 12 69. Do dnešného dňa sa vyzbieralo okolo 26,5 tisíc eur a chýba ešte 13,5 tisíc. Na spomínanú humanitárnu zbierku zareagovalo občianske združenie Tatamate zo Starej Pazovy, ktorého zakladateľmi sú Nikola Rajkovič a Irena Igovičová. Na svojej facebookovej stránke uverejnili výzvu, aby sa občania zapojili do humanitárneho bazára, ktorý sa bude konať v nedeľu 23. augusta od 10. do 14. hodiny na námestí doktora Zorana Dindiča pred kaviarňou Bumerang. Pomôcť môžu aj predajcovia, aj kupcovia. Celkový vyzbieraný zisk bude hneď nasledujúci deň zaslaný na účet Stefana Subotiča, ktorý bojuje s leukémiou. Naša RTV sa stretla s organizátormi, ktorí všetkých občanov srdečne pozývajú na túto humanitárnu akciu. Ľudí, koji proizvode, mali proizvođači, rukotvorci, generalno kao na bazarima, kao recimo bazar koji se odvija pred Novu godinu i pred Uskrs u Slovačkom domu, nešto poput toga. Dakle, žene mogu koje prave neke kolačiće, neku hranu, mogu to da donesu. Ljudi, čak i polovne knjige su nam se ljudi javili, doneli bi da prodaju. Mogu deca polovne igračke, to nije problem. Biće, kažem, opet nekih ručnih radova, sitnijih ili krupnijih. Sve zavisi od vas šta vi želite da date i da poklonite, to jest da prodate da biste poklonili novac. To je ono što može da se proda. Taj bazar je zamišljen tako da ljudi donesu nešto što smatraju da će ostali građani koji budu došli kupovati, a sav taj prihod, sav taj novac će ići za upravo na račun za lečenje Stefana Subotića. A ešte jedna zaujímavosť. Odnes sa 5 mini elektrických vozidel stáva súčasťou vozového parku Srbskej pošty. Používať sa budú na doručovanie zásielok v najužších častiach miest Belehrad, Nový Sad a Niš. Vďaka svojim malým rozmerom sú zvlášť vhodné na jazdu a parkovanie v úzkych zónach. Budú sa nimi prevážať najmä expres zásielky, balíky, MS zásielky, hotovostné súrne zásielky, telegramy a predvolania. Nákupom prvých 5 elektrovozidiel pošta Srbsko pokračuje vo svojich inováciách a začína širšiu sociálnu kampaň na zníženie emisií škodlivých plynov. V sobotu v druhom kole srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac na štadióne v Belegiši bude hostiť družstvo Hajduka 1911 z Kuly. Dunaj zo Starých Bánoviec bude hosťovať v Báčkej Palanke a zahrá si z OFK Starý Grad. V nedeľu Jednota v Starej Pazove bude očakávať Dynamo 1945 z Pančeva. Čo sa týka druhého kola Vojvodinskej ligy skupina Juh, v nedeľu futbalisti z Radničkok z Novej Pazovy budú hrať v Novom Sade proti Indexu. Podunavac v Belegiši si zahrá proti Sloge z Temerína, Jadran z Golubiniec bude v Rumenke hrať proti Jednote a Sremac vo Vojke privíta Slobodu z Dolného Tovarnika. Víkend pekný, jasný, slnečno, po obidva dni obloha bude bez oblakov, na teplomery hodnoty od 20-21 do 31 až 32 stupňov a po celý víkend slabý vietor pocítime zo severovýchodu. Nakúkneme aj do meninového kalendára. Dnes má meniny Jana a Ivana, zajtra oslavuje Františka a v nedeľu Vlastislav. Všetkým blahoželáme. Na dnes je to z nášho scenára. Všetko prajeme, príjemný víkend.